Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, prechádzam do časti Expert, čaká ma tu prvá kapitola menom objekty. Mojou úlohou je tu vymeniť kľúče a hodnoty v danom objekte a navyše mením aj veľkosť jednotlivých znakov, jednotlivých písmen v tých názvoch, buď v kľúči alebo v hodnote. Takže prijímame parameter menom objekt a získame si prístup k polu kľúčov, k polu vlastnosti daného objektu. Na to použijeme metódu kľúče pre ten globálny objekt, generický objekt, argumentom bude objekt. Môžeme si pozrieť, že to funguje. Pole ahoj, tu máme dva kľúče. Ďalej použijeme metódu reduce, pretože budeme meniť pole na objekt. Aký budeme mať akumulátor? Akumulátor bude ten vymenený objekt. Objekt, kde budú vymenené vlastnosti a hodnoty. A jednotlivý prvok toho pola, ktorým budeme prechádzať, bude kľúč, pretože máme pole kľúčov a môžeme si tu dať aj defaultný objekt, defaultný prvok, bude to prázdny objekt. S tým začíname. To by som možno, že mohol dať až sem. Takže dáme sem čiarku a prázdny objekt. Môžem to trocha posunúť do boku. Takže teraz tú funkciu idem definovať, ale tie zátvorky som tu dal zle. Definícia tej funkcie končí tu. Takže defaultná hodnota akumulátora bude takto. No a čo tu budeme robiť? Zistíme si najskôr novú hodnotu kľúča a novú hodnotu hodnoty. Ale vždy to budeme musieť ešte premeniť tam tie písmená, malé na veľké, veľké na malé. Takže si môžem vytvoriť pomocnú funkciu. Nazvem ju výmena písmen, sú to písmena, výmena písmen, čo budeme mať, aký parameter, nejaký reťazec, a čo s tým reťazcom urobíme, to bude reťazec, väčšina metód pracuje s polom, takže použijeme metódu split. To apostrofy hneď za sebou, takže máme pole písmen. No a teraz na to pole písmen použijeme metódu map. Budeme mať nejaké písmeno. A čo s tým písmenom urobíme? Použijeme tu ternárny operátor. Ak to písmeno je také isté ako písmeno, ktoré zmeníme na veľké písmena, tak máme veľké písmeno a v tom prípade zmeníme to písmeno na malé písmeno. Inak máme malé písmeno a to malé písmeno zmeníme na veľké písmeno. Tak
to by to malo byť. No a nakoniec to spojíme do reťazca. Opäť pomocou tých apostrofov. Kde tu mám koncový znak tej funkcie? Tu. Dobre, malo by to byť teda v poriadku. To si overím, až keď mi bude fungovať toto. Len tu nesmieme zabudnúť vrátiť ten akumulátor, čiže ten objekt vymenený. Samozrejme, ešte musím určiť, že ako ten nový objekt bude vyzerať. Vytvorím si tú premennú nový kľúč. A nový kľúč bude vlastne hodnota príslušná k danému kľúču. Máme tu ten objekt, takže k hodnote sa dostaneme celkom ľahko pomocou syntaxe nie bodkovej, ale s hranatými zátvorkami, pretože teraz ten kľúč je premenná a sa to mení podľa toho, ako vlastnosťou prechádzame. Takže máme nový kľúč, môžeme si vytvoriť aj premennú nová hodnota. No a to bude vlastne kľúč, to sa vymení. A ešte musíme pomeniť tam tie písmená. Zatiaľ to nechám tak. Aspoň si overíme, že či nám to zatiaľ funguje. No a teraz musíme v tom objekte, ktorý ideme vrátiť, objekte vymenený, nastaviť pre daný kľúč, pre daný nový kľúč, novú hodnotu. Nová hodnota. No, vyskúšame, či to zatiaľ funguje. Ešte tam chýba tá výmena tých písmen. Kodiri hello. Takže naozaj by to malo fungovať. Máme tu plno problémov s eleganciou. Najskôr vyriešime funkčnosť. Tak tu zavoláme tú funkciu výmena písmen. Výmena písmen. Koncová zátvorka a zavoláme ju aj tu. Výmena písmen. Overíme si tú funkčnosť. Všetko v poriadku. Ideme ešte eleganciu. Na riadku 9 sa očakáva ten odstup, tá intendancia, jeden tabulátor. Takže jeden tabulátor na desiatke 2, tu 3, aj tuto dáme pod seba, aj tuto dáme pod seba. Vyskúšame to teraz. Už nám zostala iba 13-ka. Tu tabulátor a na 16-ke 4, tabulátor je našiel iba 1. Ten našiel 3. Skúsime to najskôr takto a ešte tu 16-ku ideme upraviť. 1 tabulátor na 16-ke. Takže teraz by to už malo byť v poriadku aj z hľadiska elegancie. Dúfam, že si poviete Kodiri a Vakata. Pochopil som. Takže správne by bolo Kodiri Vakata. Pochopil som Vakatu. Len je problém, neviem, aký má slovosled japončina. Či dávajú najskôr Vakata Kodiri alebo Kodiri Vakata.